Šokujúci dopis prezidenta Putina poslancom Európskeho parlamentu. Ostávajú 4 minúty do katastrofy. Vážený pán poslanec, v uplynulých dňoch sme aktivovali systém družicovej protiraketovej ochrany Metatron 2. V súvislosti s našimi spravodajskými poznatkami sme aktivovali systém Metatron 2 dnes v nedeľu 21. augusta 2016 o 13. hodine. Naše poznatky naznačovali jadrový útok na územie Ruskej federácie a ich spojencov dnes 21. augusta roku 2016, ktorý mal byť zahájený o 14. hodine stredoeurópskeho času. V súvislosti so zhoršujúcou sa politickou situáciou v Európe sme postupne podnikli niekoľko krokov, ktoré sú v dnešnom svetle chápané ako záchrana sveta. Najprv sme v minulých rokoch ochránili územie Krymu, ktoré malo byť nástupnou stranicou jadrového útoku na Rusko. V tomto kontexte sme zachránili ľud Ruska a tiež Ukrajiny pred totálnym zničením, ako by si niektoré politické sily zo zahraničia priali. Po druhé, sme aktivovali systém osobnej ochrany jeho excelencie tureckého prezidenta Recepa Tayyipa Erdogana. Pán prezident dlhú dobu stál na druhej strane politickej šachovnice a americkými spravodajskými službami zinscenovaný pokus o prevrat v Turecku naznačil, že s ním už jeho spojenci nepočítali. Nakoľko bezprostredne po potlačení prevratu hrozil masakér na muslimov a kresťanov, postupným vyjasňovaním pozíc sme dospeli k obratu pozíc pána prezidenta. V konečnom dôsledku sa zmena jeho zahranično-politickej orientácie prejaví pozitívne v prospech Turecka a jeho ľudu. Po tretie, sme zahájili manévry na Kryme v uplynulých dňoch, kde sme sa chystali na prípadné odrazenie útoku na Ruskú federáciu. Po štvrté, sme dnes aktivovali družicový systém Metatron 2. Jeho funkcia spočíva v rušení navádzacích prvkov balistických rakiet. Medzikontinentálne strely a tiež balistické rakety nižších stupňov nie sú schopné úspešného letu do svojho cieľa v okamžiku pôsobenia nášho systému. Podľa našich družicových snímkov skutočne dnes o 13:45 začalo odpočítavanie do štartu rakiet Severoatlantickej aliancie a o 13:51 došlo k otvoreniu poklopov jednotlivých šachiet. Garantujem vám, že pokiaľ by boli vypustené, neopíšu balistickú dráhu, ktorá im bola určená, ale vrátia sa nami vypočítanou trajektóriou do miesta ich odpálenia. Na túto skutočnosť sme upozornili styčných dôstojníkov NATO a vysielali sme im tiež prostredníctvom stálej vojenskej rádiovej frekvencie, ktorú poslúchajú naši partneri zo Severoatlantickej aliancie. V náväznosti na naše upozornenie došlo už o 13:56 k uzabieraniu raketových síl. Upozorňujeme vás na morálny hazard obranej aliancie, ktorú tvoria vaše krajiny. Ruská federácia je združením národov, mnohých náboženstiev a všetky naše národy a náboženstva si prajú mier. Vo funkcii ruského prezidenta som zároveň ochrancom pravoslávia. Na základe všetkých proroctiev, ktoré boli v minulosti učinené, vám garantujem, že Ruská federácia používa plnej božskej ochrany a nebude nikým zničená, ani ohrozená. Vladimír Vladimirovič Putin.